Pekná rička, teda 1, 2, 3, hlavu dole, 4, 5, 6, 7, 8, dolu hlavu, 8 si nedotiahla, 9, a ešte jedno, čak ty sa tlčeš do kotrby. 10 a hľadaj pivo, hľadaj kety. Poďme! Živica cestou neposrala podľa toho behu. A piješ pivo, zakiaľ piješ, časomiera beží, máš malé pivo. Tak sme si povedali, že to ti stačí, lebo ty si 4 veľké šuple ráno. Ona si povedala, že ja to robím aj v Nemecku, že keď si troška jebnem, lepšie sa mi ide. Ešte stále, ešte tam máš troška, Kety, ešte tam máš hod, vidím to, toho. Mňa neoklameš, ja mám oči ako súb. Nie tak ostré, stop!